Je to tu potrebné urobiť. Pracovníkov na aktivačných prácach máme veľmi málo, takže sami by to nezvládli. Platiť firmu, na to nemáme korunky. A myslím si, že keď 30 ľudí vybehne takto tu do terénu, tak určite bude za nimi niečo vidno. Tak je to radosť v takom krásnom počasí a spájame vlastne príjemné s užitočným. Lepšia je práca s ľuďmi alebo s hrabľami? Na striedačku. Prišlo